Čaute lidi, je tu naspäť váš Dadosko a dneska som si pre vás pripravil kolotoče, ktoré som postavil s našimi kamarátmi na Minecrafte. Chcem vám ukázať ako prvý kolotoč náš autodrom. Ako vidíte, vstupné dve dia. Náš autodrom je z vody, nie z autička, lebo nemáme autička. A tu som dole díra, opravím. Náš autodrom je vlastne taký vodný autodrom, takže vidíte, to je nasadne, ako to nefunguje, nevadí. Tak, ukážem vám náš druhý kolotoč, ktorý sa volá, že Booster, alebo Boster, neviem, jak to vyslovujete. Ako tuto nasadnete a idete na to. No, ďalej. Máme tu aj našu horskú dráhu, ktorú vám práve predvediem, takže viete. Takže ideme na to. No, ale tu sme s kamarátmi to robili docela dosť dlho. Ako vidíte, tak ideme. No, však proste užívajte si jazdu a pozerajte. Napíšem aj pod toto video, dám aj IP tohto servera a proste keď budete chcieť, si zahrajte. Je mi to jedno. Ja som tu hlavný admin. No. Hlavný admin, ktorý vlastne túto horskú dráhu skoro celú dokonalil. No, takže ideme. Už by to mohlo aj skončiť. Nedúfal som, že to bude také dlhé, lebo ešte prvýkrát ju skúšam, tak ale čo už, dáme si pohľad iných. No, už sme na konci. No, takže koniec je ako normálny. Vidíte, dobre. Ďalší kolotoč, ktorý sme tu postavili, je Movie. Ten asi poznáte každý. Je to taký zákernejší kolotoč, ale vidíte, tu je budka, si kupujete lístok a kde vám ovládajú kolotoč, sedačky, tak. Ako vidíte, tam je extrém, tu je ďalšia budka, tentokrát je z červenej vlny a je tak zjednodušený trošku, je z veľfarieb, no. Tak ideme ďalej. Nebudem vám to tu dlho vykladať, ako sú to kolotoče. Všetci určite kolotoče poznáte. A keď nie, tak aspoň obrazne vidíte, ako vyzerajú. Sice po minecrafťácky, ale ako... No, toto je náš Tobrol, ktorý som nevedel zostaviť. Zostavil ho môj kamarát. Volá sa, že Moko. No, vidíte, ako... Takto, no, ideme ďalej. Tu je náš Ranger, tiež neviem, či poznáte, ale asi áno. My sme ho mali tento rok na kolotoče nový, aj ten booster. A je to docela dosť zákerácky kolotoč, ale akože ja som na ňom nebol, lebo nemám taký silný žalúdok na si kolotoče. No a toto je naša veľká hojdačka, ale no teraz som zabudol meno, ale proste na tie sedačky nasadnete a bude vás to točiť, až dojdete tam úplne hore. Tam sa budete ale 2 minúty točiť, potom pôjdete pomaly dole a je koniec. No, takže dneska je to asi všetko, čo som chcel povedať, takže čaute.